Ahojte, vítam vás v rámci organizácie Rise Up. Dneska som tu s Tatenou Dudžakovou a pripravili sme si pre vás rozhovor o Taninej bakalárskej práci. Takže Táňa, najprv nám skús povedať, že kto si, čo si a čomu sa venuješ? Takže moje meno je Tatiana Dudžaková a nedávno som doštudovala v podstate bakalársky stupeň štúdia psychológie na Trnavskej univerzite v Trnave. A teda venovala som sa v mojej bakalárskej práci vzťahu medzi násilnými hrami a agresivitou v súvislosti aj s temnou tetrádou a impulzivitou. Asi tak v skratke. Dobre, Táňa, tak skús nám tak povedať že o čom bola tá tvoja štúdia? Áno. Čiže v podstate v našej práci, alebo teda v mojej práci som sa zaoberala tým, že som použila dve hry, a to bolo násilná a nenásilná. A skúmala som, ako napríklad stupne stavová agresivita po násilnej hre oproti nenásilnej hre. A nakoniec som tieto dve merania vlastne porovnala. A zároveň, čo sa týka napríklad tých črt, čo som spomínala, tak črty temnej tetrády a impulzivity, tam sme v podstate skúmali to, že či nejakým spôsobom predikujú agresívne správanie, alebo teda či ako s ním súvisia, že človek, ktorý je napríklad veľmi impulzívny, tak je zároveň agresívnejší a tak ďalej. Aha, jasné. A ako vyzeral celý ten priebeh toho testovania? Že ty si mala vyslovene nejakú hru? A na tej hre sa to akože testovalo? Či ako to celé vyzeralo? My sme vytvorili vlastne jeden dotazník, alebo respektíve jeden link a dva dotazníky, ktoré boli administrované ako keby náhodne. To znamená, participant si rozklikol link a bol buď priradený na jeden alebo druhý dotazník, s tým, že jeden dotazník obsahoval násilnú hru a jeden obsahoval nenásilnú hru. A teraz vykonávali sa merania ako keby pred tým, než si ten participant zahral tú hru a zároveň aj po. To znamená, že sme mali ako keby nejaký stav agresie alebo agresivity pred hrou násilnou a potom aj po. A tým pádom sme porovnali tieto dve merania medzi sebou. Čiže v podstate či nejako stúpla tá agresivita a tak ďalej. Takže vy ste reálne vytvorili, že hru na túto akože prácu, hej? Že... Nie, že vyslovene vytvorili. My sme vytvorili ako keby ten... neviem, to systém, alebo to prostredie, v ktorom to bežalo. V podstate s tým mi pomáhal môj priateľ, ktorý je technicky zdatnejší. Ale vlastne tá hra je akože existujúca hra, nie je to niečo, čo ja som naprogramoval, alebo čo on naprogramoval. Áno. My sme vlastne použili, myslím, že sa to volá nejaká open verzia hry, alebo také niečo, že vlastne ten kód je prístupný všade. Open source sa to volá. Áno. Ten kód je prístupný vlastne na internete a vy ho vlastne môžete použiť v podstate pre svoje účely. Takže použili sme takéto hry, aby sme sa nemuseli zároveň zaoberať nejakými autorskými právami a tak. Bolo to výhodnejšie, tak sme to robili vlastne takto. A čo si môžem predstaviť pod tou násilnou hrou? Že o čo tam asi išlo v tej hre, alebo tak? Áno. V podstate úplne asi najdlhší koncept, aký sa dal vybrať, bola nejaká strieľačka. To znamená, že v tej násilnej hre boli ste vlastne vy, ako niekto, kto teda strieľa robotické postavy. Aha, tie robotické postavy, bola to v podstate taká menšia mapa, kde oni sa tak ako keby sa spavnovali a vašou úlohou bolo jednoducho ich zničiť. Boli tam menšie, boli tam potom jedna taká väčšia, ktorá bola náročnejšia na porazenie a tak ďalej. No a čo sa týka napríklad tých puzzle, tak teda tej nenásilnej hry, tak to bolo vlastne puzzle s tým, že teda bol aj časový úsek 3 minúty, ktorý ste mali ako keby ukončiť tú hru. A vlastne za tie 3 minúty ste mohli poskladať niekoľko obrázkov tých puzzle, čo boli rôzne, príroda a tak ďalej, zvieratá. Wow, OK. A aké boli teda tie výsledky tej štúdie? Výsledky v podstate boli také, že sa nám nepotvrdil žiaden efekt toho násilia na stavovú agresivitu. V podstate my sme kopírovali skôr tie novšie výskumy v tom, že tam teda žiadny súvis nie je. Čiže neprišli sme v podstate na žiadne nejaké navýšenie tej stavovej agresivity po zahraní nenásilnej. Teda násilnej, ale aj nenásilnej hry. Nebol tam žiadny výsledok. Áno. A to je celkom také prekvapujúce, nie? Lebo presne akoby médiá hovoria o tom, že ako strieľačky a takéto zvyšuje agresivitu u mladých ľudí a takto. Ako to ty vnímaš po tomto celom, hej, že tie hry a takto, akože tieto strieľačky? Áno, ja súhlasím presne, že ja mám tiež pocit, že tá narratíva je taká, že ono to zároveň dáva zmysel. Aj mne osobne to dáva zmysel, že keď si pozriem niečo násilné, tak to vo mne môže zbudiť rôzne nejaké afekty a emócie. Ale v skutočnosti, alebo teda aj podľa výskumov, je tam síce taký názorovo sa to rozbieha dosť, v podstate v priebehu rokov aj ako išli tie výskumy, ale ten novodobý ako keby výsledok toho je v podstate taký, že to násilie nemá až taký efekt, ako sme si mysleli, alebo ako až si myslíme možno niektorí ešte. A nemá to ani vplyv na nejaký stres alebo nejakú delikvenciu, alebo niečo také ako keď niekto je nejaký človek, ktorý akože má nejakú predispozíciu, hej, na nejaké možno agresívne črty a že tou hrou to akoby doklepne, alebo vieš, čo si myslíš na takéto aspekty toho?
toto je presne to, čo sa vyskytuje v tých starších štúdiách, hlavne začiatkom 21. storočia, tak sa vlastne vytvárali prvé takéto výskumy, napríklad, čo sa venovali tomuto. A tam sa točia stále úplne tie isté mená, to akože vidíte, že stále sa tam spomína Anderson, Dill, Bushman a takéto. Ale oni v podstate ako keby vytvorili, dá sa povedať, taký systém, kde hovoria o krátkodobých a dlhodobých vplyvoch, hej. A máš krátkodobé, to znamená, že v podstate napríklad, ako hovoríš, stres, čiže nejaké fyziologické vzrušenie, alebo napríklad imitácia, čo znamená, že napríklad ľudia majú tendenciu potom napodobňovať agresívne správanie, ktoré vidia a tak ďalej. Dlhodobé znamená napríklad observačné učenie, čiže napríklad vidím niekoho správať sa agresívne a taktiež, že to potom nejako opakujem a potom používam to správanie a tak ďalej. No a zabudla som, kam sme išli. No, myslela som akože tým napríklad aj nejaký stres, to tiež má akože vplyv, alebo takto, či myslíte, že oni tí ľudia sa tak nejakým si tak vyventilujú, že sú pod nejakým nátlakom, ja neviem, že stres v robote, zo školy alebo takto a že sú takí, joj, tak idem zahrať si nejakú takú hru a že akoby sa tak uvoľní a ukludní. Či čo si skôr myslíš o tomto? Akože ja si osobne myslím, že to môže byť aj ono. Podľa mňa záleží aj od celkovej nejakej povahy človeka, alebo aj od jeho predispozície, ako si hovorila. Že ak je niekto, kto fakt, že potrebuje sa nejako vyventilovať, tak stále je lepšie v hre, ako napríklad na reálnej osobe, to sa asi zhodneme. Ale zároveň si aj myslím, že určite, keď akože sme vystavovaní takémuto médiu, tak je tam to fyziologické vzrušenie. Akože v tom si myslím, že tí starší výskumy, že majú nejaký point, že áno, že určite, keď sa pozerám na niečo, kde proste je fakt, že extrémne násilie, tak určite ma to nejakým spôsobom nabudí v úvodzovkách, akože v tom negatívnom zmysle. Ale nemyslím si, že to nevyhnutne hneď znamená, že vidím to tam a pôjdem sa teraz ja tak správať. Že tam je tá hranica, podľa mňa. Áno, áno. A napríklad u takých detí, že keď sú naozaj tie deti, ja neviem, do 15 rokov, tak asi to na nich nejaký vplyv má, alebo tak. Či čo si o tom myslíš? Áno, akože ja by som povedala možno to, že ono sa to skúma ako na dospelých, tak aj na deťoch alebo dospievajúcich adolescentoch a tak. Ale opäť tie výskumy úplne fungujú rovnako ako u dospelých. Čiže prišlo sa tam na nejaký vplyv, ale stále ten vplyv je buď úplne minimálny alebo žiadny. Ale tu už hovorím opäť o tých novších výskumoch, samozrejme staršie tlačili tú druhú naratívu, že ten vplyv tam je. Ale môj osobný názor je aj taký, že OK, ale tie deti stále majú podľa mňa, alebo sú dôležitejšie veci, ktoré vplyvajú na ich psychický vývin. Napríklad, ja neviem, primárna socializácia, sekundárna socializácia, čo znamená napríklad rodičia, potom neskôr nejakí vrstovníci a tak ďalej. Áno, áno. A ja neviem, celkovo si myslím, že tomu dieťaťu osobne škodí viac to, že sedí pri tom počítači alebo pri tom plejku a že sa nehýbe, ako to, čo tam reálne pozerá. To je môj taký osobný názor. Takže to není také, že dieťa hrá strieľačky a hneď si potom myslia, že to bude nejaký psychopat, nejaký vrah, že má takúto potrebu. Hej, že akýby, že to už akýby nemá taký ten vplyv. A myslíš si, že by mala byť nejaká tiež akýby veková hranica, odkedy tie deti by to mohli hrať tieto hry? Alebo si myslíš, že to je jedno, že keď aj decko bude mať 7 rokov, tak bude hrať takéto veci? Fúha. Tam akože možno aj taká otázka toho, že či to dieťa ako keby už má tie zručnosti na to, aj tú motoriku a také niečo, lebo predsa len akože, a to tiež aj z vlastnej skúsenosti viem, že ako ja mám 22 rokov, ale ja tiež niektoré hry neviem hrať doteraz, lebo sú náročné. Ja si myslím, ale tak zvyčajne tá hranica býva, ak sa neviem, 13-15, to mi príde také v poriadku. Akože nevidím moc do tohto, že prečo je tá hranica tak stanovená, ani neviem, prečo to tak je, ale dáva mi to taký zmysel, že asi to má nejaký akože efekt. Jasné. A čo si myslíš o nejakej tej desensibilizácii? Ja to neviem vysloviť. Môžeš nám skúsiť vysvetliť ten pojem a čo si o tom myslíš ohľadom detí a takto? Desensibilizácia znamená, je to jeden z tých dlhodobých efektov, ako som spomínala, krátkodobé a dlhodobé, tak je to jeden z tých dlhodobých efektov. To znamená kvázi, že pokiaľ sa vystavujeme, napríklad dám príklad, hej, vystavujeme sa napríklad krvi, akože pohľad na krv mi príde prirodzene, alebo nám príde prirodzene negatívny a nemáme to radi a tiež to v nás budzuje takú nechuť alebo také niečo. Ale desensibilizácia znamená, že ako keby čím častejšie sa tomu vystavujeme, tak tým menej nám to vadí. Čiže v skratke ako keby sa tomu tak prispôsobíme alebo sa na to zvykneme. A to sa vlastne ako keby v tejto téme to súvisí hlavne teraz s tým, že keď sa pozeráme napríklad na to násilie strašne často, tak eventuálne nám to príde ako nejaké normatívne správanie. A potom máme ako keby väčšiu tendenciu to konať. To znamená, že tam tí autori skôr hovorili o tom, že vyslovene, že budeme pozerať násilné filmy a násilné hry a potom nám to príde ako úplne normálne správanie. To, čo sa tam deje, začneme to robiť my. To je desensibilizácia v skratke. Áno.
Takže ale taktiež to môže mať teda nejaký trošku ten vplyv aj na to, že trošku akýby tam necítia napríklad aj tie deti až takú empatiu voči tomu, hej, že napríklad, áno, že oni, jasne, oni to teraz berú, že to je hra, hej, že to nie je nič živé, ale keď napríklad vidia na sociálnych sieťach, lebo teraz je akože obrovský problém s tými sociálnymi sieťami, že sa tam veľakrát objavuje nejaký content, kde sú nejaké ako z vojen a takto. A presne, že to vidia tí deti, tak oni to nevnímajú akoby niečo reálne, že tam nevidia tie reálne osoby. Hej, že asi možno, že aj to má na ne také ešte tiež väčší vplyv, keď vidia také tie videá, kde sú reálni tí ľudia. A toto je stále len hra, hej, ale je to asi také, no neviem, také mi to príde tiež akože zvláštne, hej, že akože určite si na takéto veci treba dávať pozor, ale takže kebyže to máme akoby tak zhrnúť, tak v podstate keď hrá dieťa takúto strieľačku, tak zase akoby na ňo to nemá až taký vplyv zase na takú tu presne, že nie sú takí senzitívni akože na to, hej, že tak to môžeme povedať. Dobre, mala si v práci spomenuté súťaživé hry. Skús nám o tom povedať viacej. Áno. Tento koncept, alebo táto teória je v podstate taký najväčší rival toho násilného obsahu s tým, že presne tá novšia narratíva, alebo teda už tie novšie výskumy sa opierajú o to, že není to ako keby ten charakter tej násilnosti, ale skôr charakter súťaživosti, ktorý zvyšuje tie agresívne afekty a tak ďalej u tých ľudí. Znamená to, že v podstate tá hra nemusí byť nevyhnutne násilná, stačí, že je tam súťaž medzi ľuďmi alebo medzi tými hráčmi navzájom a v nás to vzbudí nejaké agresívne emócie. A toto sa začalo skúmať ako keby tak hlbšom a zistuje sa, že naozaj to môže byť ako keby to, čo sme hľadali pri akože tej agresivite, pretože ten efekt tam vždy bol, len my sme si neboli istí, či to je násilný obsah. A toto je také, za mňa také kľúčové zistenie v rámci tejto tematiky, že v skutočnosti to môže byť ten element tej súťaživosti a toho, že tí ľudia medzi sebou tam rivalia a nie, že proste tam ide iba o to, že sa tam mlátia v tej hre napríklad. Čiže toto akože za mňa. Takže to, keď sú vlastne súťaživé tie hry, teda, že tam vidia to skóre, body, hrajú to možno nejakými kamošmi a takto, tak to v nich vyvoláva takú tú väčšiu tú agresivitu, alebo takto. Hej, áno, aj na margo tých detí, ako si spomínala, tak presne toto sa skúmalo, aj teda, že či to platí napríklad u dospievajúcich. Tam sa zistilo dokonca, myslím, že deti môžu mať zhoršené vzťahy akože s vrstovníkmi alebo s rovesníkmi, keď hrávajú takéto hry s nimi napríklad, že to z nich spôsobuje nejaké ako keby tie tiež negatívne emócie voči potom tým ľuďom, napríklad, s ktorými hrávajú a tak ďalej, im to kazí vzťahy a tak ďalej. A myslíš si, že ono to aj vplýva nejako na tú aj psychiku toho, že napríklad, že nie sú možno, že takí sebavedomí a takto, že potom aj sa porovnávajú tiež s tými vrstovníkmi a takto, hej, že asi aj to má taký ten vplyv, že to je tak celkovo, hej, že hrajú tie súťažové hry, lebo chceš to vyhrať, chceš byť ten najlepší a takto, hej, a potom presne tie deti, keď už to hrajú od takého útleho veku a potom oni začnú sa tam proste bombardovať, hej, tak možno, že asi to im ešte urobí taký ten, ako sa teraz hovorí, rage bait, hej, že sú o mnoho takí naštvatí, že keď nejaký ich spolužiak, ktorý proste je lepší ako oni, tak oni sa ešte viacej naštvú a takto, hej, že určite. To je sranda. No, deti sa porovnávajú medzi sebou, až aj dospelí sa porovnávajú medzi sebou, ale určite áno, ja si tiež myslím, že akože za mňa to není až také, že nie že kľúčové, ale že dôležité, ale určite sa to deje. No a môžu tí deti potom možno byť také, že aj v reálnom živote, že keď sa v tej hre niečo nepodarí, tak vtedy môžu nejako vybuchnúť v tom reálnom živote. Ale zároveň ešte by som možno spomenula to, že pokiaľ by malo mať dieťa nejaké agresívne tendencie alebo rôzne nejaké sadistické, psychopatické tendencie, tak skôr na to podľa mňa prídeš v reálnom živote ako v hre. Takže asi skôr, za mňa to je také, že že môžeš prísť, že tam niečo je na tej hre, ale väčšinou to dieťa začne robiť úplne iné veci v reálnom živote, ktoré to ukazujú, že môže tam niečo také byť a nie je to, že začnú hrať proste násilné hry. Takže si nepoviem, že moje decko je psychopat, hej? Tak. Že akože, hej. Áno, to, že hrá také hry, neznamená, že automaticky si to násilie nejako užíva alebo takéto niečo, to akože podľa mňa sa to prejavuje úplne inak, napríklad u sadistov dokonca bolo zistené, že takéto hry, napríklad, my sme mali napríklad tú robotickú strieľačku a tam nám to vlastne nevyšlo, hej, s tým sadizmom. A znamená to, že tie deti ako keby nemali, naši participanti nemali uspokojené tie sadistické tendencie, pretože ako keby sa v tej hre neubližovalo reálnym osobám, ale ubližovalo sa robotom. Čiže preto ako keby podľa mňa sa to nedá úplne porovnať, že keď teraz ubližujem robotom, tak som sadista. Tam veľa, ako keby zrovna pre sadistov je dôležité práve ten element tej ľudskej bytosti tam, aby ako keby pociťovali oni tú uspokojenosť tej tendencie. Tak to je veľmi zaujímavé, A myslíš si, že aj presne nejakí tí
Takže možno, že keď niekto sa stane akože vrahom, keď už to mám tak povedať, tak on by tak si neukojil tie svoje pocity, že, ktoré by akože pri tej hre mal. No určite by si ich na hre... Akože, dobre, sú hry, ktoré sú dosť realistické, aj všetko, ale ja osobne si nemyslím, že si to sadista vie ukojiť na hre, pretože je tam stále to, že proste je to virtuálne, nie je to reálne. Áno. Si myslím, že tam je akože potreba tej fakt, že reálnej, dýchajúcej, žijúcej bytosti pre toho sadistu. Wow. Dobre, Tani, tak ja by som sa ťa ešte spýtala, že prečo si myslíš, že tie štúdie vyšli teda takým radikálnym spôsobom, že áno, násilné hry proste sú také, nehrajte to. A teraz tvoja reálne, aké by tá štúdia ukázala to, že to vôbec nie je pravda, hej? Čo si o tom myslíš, že to hralo akú rolu? Ja si myslím hlavne, že to ľuďom dáva zmysel, že to tak je, ako to vyšlo v tých štúdiách. Je to také niečo, ako sa hovorí wishful thinking, že dáva mi to zmysel, že to tak je, tak akože keď to tak vyjde, tak som taký, že áno, automaticky jasne to bude pravda. Ale ja si myslím, že, a dokonca nie, že si myslím, ale je aj štúdia, ktorá potvrdila, že môžu byť v týchto starších štúdiách jednak nejaké metodologické nedostatky a jednak prítomnosť publikačného skreslenia, čo skrátke znamená to, že pokiaľ vedcom vyjde ako keby niečo, čo oni si neželajú, že im vyšlo, tak tú štúdiu nepublikuje a tak ďalej. A samozrejme, akože vravím, není to chyba vedcov, proste metódy sú tu, aj tu budú, ale niekedy boli horšie, niekedy lepšie, zase naopak. Jednoducho oni využívali to, čo vtedy mali k dispozícii a to, že im to vyšlo, neznamená, že ako keby im vyšla úplná hlúposť. Oni pravdepodobne možno merali niečo iné a vyšlo im ako keby to, čo ako keby oni predpokladali a v skutočnosti to bolo niečo iné. No ale... Ale v podstate neustále sa to skúma, neustále sa prichádza na nové veci a možno za 20 rokov to bude úplne inak. Možno za 20 rokov prídeme na to, že to nie je súťaživosť, ale že to je náročnosť alebo tempo hry a takéto veci. A jednoducho stále sa to mení. Aké to boli vlastne staré tie štúdie, akože tam tie, ktoré o tom rozprávali? Áno, myslím si, že ja som sa zaoberala, tie staršie boli tak 1990 až 2000 2-3, že to bolo takéto obdobie toho boomu, kedy neustále tie autory to vydávali a skúmali to naozaj z rôznych hľadisk, či už na deťoch, dospelých, takou metodou, porovnávali násilné, nenásilné, alebo aj, merali to napríklad v nejakom trojmesačnom ako keby trojmesačnej perióde, hej, kedy napríklad merali na začiatku, potom tí participanti 3 mesiace hrali hru, potom zmerali to znova a tak ďalej. Dobre, Tani, a ty si vlastne mala akú vekovú skupinu vlastne, že od do, hej? Neviem, ako presne už to bolo, ale mala som v podstate, myslím si, že do nejakých tých 50... Ja som to nejako vekovo nerozdeľovala, pretože nemala som až taký náročný experimentálny dizajn, ale mala som, myslím, od nejakých... Mala som v prvom rade limit 18, to som akože mala kvôli tomu, že keby som robila výskum s mladším, tak by som musela si žiadať ako keby od rodiča súhlas. To povolenie, súhlas teda áno, o spracovaní tých daných údajov, takže sme to takto ako keby urobili. A zároveň aj akože nechcela som mať tiež nejaký možno zlý vplyv aj na tých ako keby mladších, takže sme to dali od tých 18 a vyššie a ten horný vekový limit tam vlastne nebol, čiže myslím si, že som mala nejakých možno 50-40 ročných a tak. Ale akože ja som mala malinko, mala som tak 150 participantov, čo nie je úplne veľa, takže mala som proste zastúpenie, dá sa povedať, dosť ako keby vekových skupín. Áno. A myslíš si, že je akože... ja si doteraz pamätám, keď ja som bola napríklad na základnej škole a keď mi niekedy vravili moji spolužiaci, že oni hrali presne nejaké takéto hry a že ten spolužiak, že on sa tak strašne naštval, že on proste nejako rozbil si klávesnicu alebo niečo takéto. Myslíš si, že toto je nejaký ukazovateľ toho, toto je divné, že toto mi niečo nehrá, že takto by to nemalo byť, alebo si myslíš, že to je naozaj také, že keď ten človek akože súťaží, je v tom zapálený, hrá to niekoľko proste, neviem, hodín, neviem koľko sa hrajú také hry, tak akože myslíš si, že to je nejakým spôsobom normálne už takéto, či už si tak má ti vystrediť nejaká kontrolka, ok, toto je divné. Hej. Toto je, za mňa je to divné, akože, ale hej, opäť by som nepovedala, že je to možno spôsobené tým násilím. Ja si myslím, akože aj ja to zažívam, keď hrávam napríklad nejakú súťaživú hru. Ja som není človek, ktorý kričí za počítačom, ako napríklad môj priateľ, ale, a dokonca mi to príde dosť také, že keď niekto kričí, tak som taká, že ukľudni sa. Ale zároveň ja som sa aj na sebe všimla, že ja keď akože si sadnem za to, tak robím v podstate to isté. On ten človek to vtedy nevníma, lebo je fakt akože taký zapálený, pretože to chápem, že si zapálený preto, ale myslím si, že keď začneš akože okolo seba fakt, že mlátiť a hádzať veci a rozbíjať, tak to asi nie je moc normálne, lebo je pochopiteľné, že tam ti stupne to fyziologické zrušenie, aj ten stres, aj všetko a že si do toho zapálený, ale podľa mňa nie je pochopiteľné byť taký, že si to vybíjať na vonkajšku. Že tam by som už možno riešila to, že či
ten človek fakt nemá také tendencie aj mimo tej hry. Lebo podľa mňa, keď máš takéto tendencie pri hre, tak ich máš aj v reálnom živote. Čiže to si všimne, že nie že len hrám hru a začnem proste rozbíjať veci, ale aj niečo ma naštve a začnem rozbíjať veci okolo seba celkovo. Takže to podľa mňa už je trošku zakorenené v tej osobnosti toho človeka. Určite. Fíha, takže kebyže máme povedať, že ty osobne, keď budeš mať vlastne, že deti a takto, hej, takže by si bola taká, že hej, že kľudne hrajte takéto hry, hej, či aký by si mal na to názor? Ja si akože, ja som nehrávala som síce akože moc nejako asi, že nejaké násilné ani nič, ale ja osobne si myslím, že je to v poriadku, je to akože za mňa fajn hobby, lepšie ako iné nejaké drogy a alkohol, ja neviem čo všetko. Nie, vravím, akože fakt, nepáčilo by sa mi, pokiaľ by to moje dieťa trávilo na tom počítači 10 hodín denne, to asi by som bola taká, že fúha, ale nebolo by to ako keby tá hra, ktorá by ma stoplala, skôr to, že to dieťa nechodí vonku a netrávi čas so svojimi nejakými kamarátmi, tak skôr to by mi vadilo. Čiže, ale celkovo akože hranie hier, to by som brala. Tam asi je skôr už väčší problém, už nejaká tá závislosť samotná tej počítačovej hre, ako možno, že samotná tá nejaká agresia, alebo tak, že by som možno povedala, že asi, lebo tak povedzme si na rovinu, že teraz asi čoraz viacej ľudí je závislí na tých počítačoch. A akože možno, že v tej hre, neviem, že ich to tak ťahne, ako to sme trošku odbočili od témy, hej, ale možno, že čo by si tak odporúčala ľuďom, ktorí naozaj majú problémy s nejakou takouto závislosťou, že na počítačových hrách a proste sú naozaj takí vtiahnutí do toho sveta a idú proste tie bomby, hej, že ja viem, že to je veľmi zložitá otázka, ale skús nám možno povedať, že čo by si možno ty ako robila. OK, toto neviem, či to je nejako, že možno podložené, ja poviem, čo by som ja osobne robila. Ja si myslím, že pri nás dospelých je to trošičku jednoduchšie, lebo by som povedala, že máme nejakú takú vlastnú silu vôle, že sa tak vieme zatnúť, že proste človek, ktorý fakt chce prestať s niečím, tak to dokáže určite. Akože môžeme nájsť, vyhľadať nejakú pomoc, ak fakt máme pocit, že to potrebujeme v nejakých extrémnych prípadoch. Ja osobne si myslím, že keď sa proste zatnem, že nejdem to robiť, lebo mi to škodí, tak to zvládnem. Čo sa týka detí, alebo hlavne tínedžerov, to je podľa mňa trochu komplikovanejšie, pretože pochopiteľne oni to jednak nechápu, že akože im to robí zle a jednak keď im to zakážete, tak oni budú takí, že no jasné, a ty to nechápeš a no proste akože, a my sme tiež takí boli a je to úplne akože normálne, je to v poriadku, takže ja by som možno šla aj cez to, aj keby ma to dieťa ma nenávidí za to, že som mu to zakázala, alebo že som mu to nejako zneprístupnila, tak šla by som proste do toho, lebo akože ono to dieťa možno eventuálne si to uvedomí a bude mi za to vďačné. Takže asi by som takto šla na to radikálnejšie, možno, že proste, že no nie, a ja neviem, by som to zabagovala nejako, že proste nejdeš a zakázala by som a tak. Tani, my sme sa ešte nerozprávali o tom, že napríklad ako rozdiel medzi mužmi a ženmi, čo sa týka týchto hier, lebo asi ako, nechcem to tak akože, predikovať a takto, ale asi skôr môžem povedať, že muži asi sú agresívnejší pri tých hrách, alebo ako ti vyšla tá štúdia? Áno, my sme v podstate potom ako keby dali aj nejaké ďalšie dve hypotézy, kde sme sa zaoberali tým, že či budú agresívnejší muži oproti ženám, alebo napríklad hráči oproti nehráčom. To znamená ľudia, ktorí hrávajú hry oproti napríklad tým, čo nehrávajú. A v skutočnosti nám vyšla hypotéza, čo sa týka teda týchto rodových rozdielov, s tým, že muži vyšli vo všeobecnosti agresívnejšie, oni boli agresívnejší dokonca aj pri nenásilnej hre, aj pri násilnej hre. To znamená aj v preteste, aj v posteste, čiže ako keby meranie pred samotnou hrou aj po samotnej hre. To znamená, neskočila tam tá agresivita až tak po tej násilnej hre, ale celkovo tam bola vyššia u žien, keď sme to vlastne porovnali v našich testoch. Čo? Takže, ale toto napríklad je akože známa vec. Toto je niečo, akože, čo sa nachádza vo výskumoch. Áno. Že podľa toho sme vlastne formulovali aj tú hypotézu, pretože výskumy to naozaj zistujú. Aj čo sa týka napríklad, už keď sa bavíme o konkrétnej forme agresivity v hrách, tak napríklad kyberšikana v týchto súťaživých hrách je veľmi častá. A sú výskumy, ktoré napríklad sa pýtali žien, že ako sa ku nim správajú muži v takýchto hrách. A je tam nespočetné množstvo žien, ktoré naozaj hovorilo, že vždy, keď ich niekto šikanuje, tak je to muž. A vždycky sa opiera o také tie veci, že tá žena to nevie hrať a takéto. A že vždycky tam sú také tie urážky. A, áno, a vo veľkom množstve je to naozaj zo strany toho muža, ktorý šikanuje. Takže to sú také tie veľakrát tie mizogíne a takto, že ty si žena, ty to vôbec nevieš hrať a takéto. Áno. To je strašné. Presne, že oni ako keby, no proste opierajú sa o to, že tá žena to nevie hrať, alebo o to, že oni to muži to strašne berú vážne. Ako keby tú hru a presne preto to takto reagujú agresívne. Takže aj keď
tá nenásilná hra, takže ako si spomínala, že aj pri nej reálne muži mali nejaký tú stav tej agresie, alebo takto, alebo čo si vlastne ja môžem predstaviť pod tou agresiou? Ako sa to dá merať, alebo čo to vlastne je, akéby, hej? Áno, a to by som tak stručne asi povedala, že my sme merali aj črtovú, aj stavovú. Pri črtovej sa meria v podstate také 4 aspekty agresivity, čo sú hostilita, hnev a tak ďalej. A stavová agresivita ako keby prerobený tento istý dotazník len na stavovú mieru, alebo tak, aby meral stavovú agresivitu. To znamená, že my sme mali ako keby scenár. Ten scenár išiel nejako tak, že predstavte si, že vidíte zo školy, niekto do vás narazí a teraz vy máte v ruke pohár s niečím a sa vám to vyleje. A teraz ten participant tam mal vlastne na výber, že ako by reagoval a on si akože zvolil, že ako by reagoval a tým sme merali tú stavovú agresivitu. To znamená, že napríklad keď reaguješ tak, že ježiš, že prepáčte, že sa ešte ty ospravedlníš, že ten, čo narazil alebo čo nenarazil, tak akože to pochopiteľne indikuje to, že ten človek asi nie je moc agresívny, že je skôr taký pokojný, ale keď tam niekto akože zvolil možnosť, že začne nadávať tomu človeku, tak sme to ako keby považovali za už vyššiu agresiu. A to sa presne akože od tých mužov častejšie vyskytovalo toto, že presne, že by reagovali na to tak ako ostro. Ostrejšie, určite, áno. Wow, tak ako, ale to je strašne akože zaujímavé z tohto hľadiska, hej. A myslíš si, že to je tým, že tí muži sa do toho fakt tak vžijú do tej hry, že proste to tak začnú brať vážne a začnú nad tým tak moc premýšľať a ženy, akoby, ja to nechcem tak bagatelizovať a rozdeliť to na dva tábory, hej, verím, že veľa žien tiež tie hry môžu prežívať a tiež určite môžu mať nejakú tú agresívnejšiu a tak, ale čím si myslíš, že to je, že tí muži to tak fakt prežívajú, alebo čo to je asi? Je to taký, áno, je to stereotyp, jak voči ženám, tak voči mužom, akože s touto agresivitou napríklad, ale tak už keď sa na to pozeráme aj nie iba z pohľadu hier, tak muži sú agresívnejší nielen pri hrách, ale aj vo všeobecnosti. Oni to majú možno nejako prirodzene dané, alebo ako by som to povedala, možno aj kvôli nejakej evolúcii a tak ďalej, že kedy si proste museli loviť a museli získavať potravu, museli ísť a proste, aby prežili. Myslím si niečo takéto, že môže to mať tam v tom korene. Áno, hej, že tam je nejaká tá genetická predispozícia. Samozrejme, zase to nechceme bagatelizovať. Určite, že to ako není z takého hľadiska. Dobre, tuto dáme strih a potom poviem iba, že Tani, čo ťa prekvapilo? Aké výsledky ďalšie ťa prekvapili počas tejto štúdie? Áno, prekvapilo ma výsledok druhej hypotéze v podstate. Tam mi vyšli ako signifikantné prediktory črtovej agresivity, psychopatia a machiavelizmus. Áno. Čo v podstate znamená, že s vyššími skóre týchto dvoch črt sa zvyšuje aj ako keby skóre črtovej agresivity. Je to zaujímavé hlavne preto, pretože psychopatia tá vyšla aj vo v podstate väčšine výskumov od ľudí, ktorí to teraz skúmali. Ale ten machiavelizmus teda moc nevychádzal im ako signifikantný a mne tam vyskočilo akože rapidne. A to ma prekvapilo, pretože machiavelizmus ako keby z nejakej definície alebo celkovo z nejakého ponímania je skôr nejaká manipulácia alebo vykorisťovanie ľudí a za mňa je to skôr taká možno črta, ktorá sa prejavuje viac ako keby v reálnom živote ako v hrách. Akože viem si predstaviť, že niekto vás zmanipuluje aj počas hrania hier, že napríklad hráte nejakú ako keby online hru s viacerými ľuďmi a tak ďalej. Ale neviem si to tak úplne predstaviť, že kde sa tam až tak ten machiavelizmus uplatne. Že ako som spomínala, ten sadizmus, akože idem si proste, akože neviem, ničím tam veci a tak ďalej. Hej, psychopatia taktiež. To je proste taká znecitlivenosť alebo celkovo. Takže ten machiavelizmus, neviem to tam tak úplne ako keby zaradiť, ale vyskočil mi tam dosť signifikantný. No, ale myslím si, že keď som to vlastne študovala, tak sú výskumníci, ktorí to ponímajú tak, že ako keby ten psychopatia a ten machiavelizmus, že majú spoločné ako keby jadro, takže tam možno môže byť niečo takéto, že ako keby sú dosť podobné. Tak že tam je pes zakopaný, že tam je nejaký ten koreň toho problému, tak akože to nejako spolu súvisí, tak preto akoby to... Sú dosť podobné tie črty, akože vo všeobecnosti, že v reálnom živote, keď má niekto vysokú psychopatiu, vysoký machiavelizmus, tak sa môže prejavovať dosť podobne. Tak by som si to vysvetlila napríklad ja, že preto vyskočili obe, lebo sú proste dosť také podobné. Áno, že to ide v ruka v ruke. Dobre. A čo by si povedala napríklad o čase, ktorý hráš na tých, akože tie počítačové hry, hej, lebo ako ja viem, že teda vyšlo teda konec koncov to, že proste to nehrá tú rolu, že keď hráš takéto hry, tak proste nesá z teba, ja neviem, Jeffrey Dahmer, hej? Tak ale myslíš si, že nejaký aj záleží že od toho času, lebo je rozdiel, keď niekto si zahraje, neviem, hodinku, 2 denne,
A niekto je naozaj taký, že ide 5-6 hodín, lebo ja poznám aj vo svojom okolí strašne veľa ľudí, čo sú hlavne chalani, ktorí proste, že hrajú, povedia ti, že celú noc som hral proste GTAčko, alebo ja neviem, proste takéto hry. A podľa mňa to musí strašne veľa robiť, že furt si v tom nejakom prostredí a takto, že čo si myslíš o tomto časovom horizonte? Jasné, no ja si myslím presne, že záleží aj takto, pokiaľ máte každý deň, akože prídete, ja neviem, z práce, zo školy a máš teraz tie 2 hodinky času a proste si chceš zahrať, akože podľa mňa to není problém aj každý deň hodinku, 2. Alebo napríklad potom, keď napríklad, že nemáte celý týždeň čas a tešíte sa na víkend, len aby ste si zahrali hru, tak OK, tak zahraj aj celý deň. Kľudne. Ale zase podľa mňa, akože, bo viem, že sú aj ľudia, ale to sú už také extrémnejšie prípady, ktorí proste, že nemajú ani prácu a nemajú ani nič a bývajú u rodičov a neustále hrajú hry, tak akože to už je podľa mňa taký ten limit toho, že ako keby ani nevychádzať von a stále žiť v tom virtuálnom svete určite neprospieva dobre na psychiku a o pohybe už ani nehovorím a celkovo nejaké fyzické aktivite. Určite. Takže tak. A potom ešte, čo hovoríš vlastne o tých nociach, tak akože za mňa toto osobne, ja to nemám rada, ani keď to môj vlastný priateľ robí, že proste do dlhej noci hrá, a ešte obzvlášť, keď máte problém so spánkom, čo on napríklad má, že do dlhej noci proste hráva počítačové hry a potom príde o 4 ráno a potom ráno nadáva, že sa nevyspal, no vieš, ja som taká, že nehovor, no. Takže akože ja osobne to riešim tak, akože s ním, že chodím za ním ako za takým malým dieťaťom a poviem mu, že poď spať. A on povie, že OK. A ja, že OK. Áno. Wow. Tak ako toto je veľmi zaujímavé. Takže kebyže to máš tak celé zhrnúť, o čom sme sa dneska rozprávali, čo by si povedal, že taká tvoje gro alebo nejaká myšlienka tohto celého? Ja by som nedemonizovala počítačové hry alebo celkovo násilie, ale či už v počítačových hrách aj v rôznych médiách. Ja by som to... Není ako keby podľa mňa správne to tak strašne demonizovať, ani to tak dávať ako keby tak čierno-bielo, že proste je to iba zle, neviem čo všetko. Je to proste nejaká forma zábavy a je to fajn forma zábavy, ale všetko má svoje limity. Takže ja osobne by som to tak nejako proste... ak vás to baví, hrajte to, nepreháňajte to, buďte zdraví, hýbte sa, spíte a tak ďalej. Áno, to je také moje zhrnutie osobné, čo sa týka týchto. Je to veľmi zaujímavé a veľmi pekné. Dobre, Tani, ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor, že si tam tu takto porozprávala o tvojej práci. Ďakujem za pozvanie. Áno. Takže nezabudnite nás sledovať na všetkých platformách RiseUp, či už YouTube alebo Instagram, aj na Facebooku, všade sme, takže nezabudnite nám sledovať a pekný zvyšok dňa vám prajem. Ahojte. Dovidenia.